OK, tak vítame vás opäť po 4 rokoch na akcii Elite Day a Choreo Factory Day s tým, že v spolupráci sme sa rozhodli opäť vytvoriť túto krásnu atmosféru plná tanečníkov a strihania. Okrem iného čaká nás zbierka pre Karolinku, ktorá je autistické dieťa a opäť tento rok sme sa rozhodli vytvoriť niečo výnimočné v podobe tanečných vystúpení, speváckého vystúpenia Alana Murina a workshopu pre deti. Máte sa na čo tešiť a viac uvidíte vo videu.